ešte vás poprosím o trpezlivosť. Ja si myslím, že povedal s knihou viacej. Že v prázdnej miestnosti znejú hlasy ináč, je známe a dá sa to aj ľahko vysvetliť. Zmenená akustika. Ale keď som sa pozrel von oknom, prekvapilo ma, že z prázdnej miestnosti je aj iný výhľad, cudzí. Z hora zo 6. poschodia sa zdalo, ako by sa pod uháňajúcimi oblakmi cintorín odo mňa vzdialoval. A otcov hrob som už ani nedovidel. V skutočnosti ho po väčšinu roka zacláňali stromy, ale vedel som, kde stojí vysoký biely pomník a vždy som si ho do obrazu podvedome domýšľal. Teraz sa mi to nedarilo. No, a na záver nám tu zostal najťažší oriešok, povedal brat od Kachiel. Vyprázdniť byt nám aj s pomocou širokej rodiny trvalo 3 mesiace. A po celý čas som v sebe cítil tichú zúrivosť. Preč, preč, preč. Všetko preč, bez obzerania. Nechcel som skončiť ako pani Lotová. Osobne pre seba som si odniesol iba dve veci. Otcovú fotografiu a plechové smaltované pľúvadlo. Fotografiu, retušovaný portrét s kravatou, vyvesila mama po otcovej smrti na čestné miesto v jedálni. Ja na jej mieste by som to asi nebol urobil, a keby aj rozhodne by som nebol vybral takú fotografiu. Ale zdalo sa mi, že keď sa jej ujmem, splním tým nevyslovené mamino želanie a navyše mi ten obrázok so zlatým rámom pripomínal jej pietné gesto. Bol to dvojportrét. Pľúvadlo, neviem prečo, asi v mojich očiach zastupovalo celú zaniknutú domácnosť a navyše sa dalo použiť ako popolník. Stávalo kedysi na zemi v kúte kúpeľne, no postupom času stade zmizlo. Objavil som ho teraz pri inventúre na dne lavičky na odkladanie špinavej bielizne. Záhadný predmet. Nie, že by sa za tie roky nenašlo dosť dôvodov na odplúvanie, ale odplúvať si nad životom krotko do plúvadla nemohlo prinášať veľkú úľavu. A nikdy som ani pri tom nikoho nepristal.